pochádza z kolísky zlatých hrdiel zo Slovenska. Je prvou dámou bel canta, nositeľkou titulu kamerzengerin viedenskej štátnej opery, kráľovnou koloratúry, primadonnou a soluta. Je solistkou viedenskej štátnej opery a žije vo švajčiarskom Zürichu. Nie je vôbec jednoduché stretnúť sa s ňou. Kalendár má totiž plný na 3 roky dopredu. No a nám sa to podarilo. Mojím dnešným hosťom je významná slovenská sopranistka Edita Gruberová. Čo bolo v mojom živote, bol ten spev. Skutočne, ja odkedy si pamätám, som spievala. A už doma, keď je, po zimných večeroch, práve po takýchto krásnych, jak sa nám tejto zimy dostalo, čo roky nebolo tak, prišli susedky a háčkovali a plietli a vyšívali a tam sa spievalo. Tam sa jednoducho spievalo. A čo ste spievali? Ľudovky? Áno, alebo ľudovky, a tie susedky priniesli kadejaké piesne a to som sa všetko naučila. Potom neskôr v škole som to hneď na druhý deň spievala pred celou triedou. Už som sa hlásila, že ja chcem niečo spievať. No už pani učiteľka vedela, že no tak táto Editka už zase sa niečo naučila, tak ju nehajme ju spievať, lebo už som sa hlásila, že či môžem spievať. Čiže to mi bolo dané publikum a to mi vôbec nehralo rolu, že postaviť sa pred triedu a teraz spustiť aj tam, neviem, 10 štrof v piesni a to som všetko odmlela a už potom mi zatlieskali, už som bola spokojná. Myslíte si, že je to tým, že máme na Slovensku také krásne ľudové piesne, že máme aj toľko známych operných spevákov, ktorí sa presadili vo svete? Ja to sa ma vždy pýtajú aj vo svete, že čím to je. Ja vám túto otázku neviem odpovedať, ale áno, je to určitá radosť zo spevu, je to určitá krása tých piesní. Teda to som začínala už v detskom zbore v rozhlase, kde deti sa hrnuli do zboru a kde sme boli dva zbory, veľký a malý, a sme nahrávali a to bola skutočne jedna vášeň, jedna radosť. A neskôr potom pri štúdiu som bola v Lučnici, no tak tam z celého Slovenska, hlavne teda z východného Slovenska, tí mládenci dvojmetrový vysoký, 1,80 m, s takými hlasmi, takí tenori, že takých by sa vo svete nenašlo. To je určité, ja neviem, možno, že je to miesto na tejto zemeguli. Ja by som rada na potešenie, na rozveselenie na konci asi v takom zmysle zaspievala, ako to asi znelo, keď som vo veku 5 rokov nahrala pár tých detských pesničiek, náhodou okolo idúc jedného lokálu, kde bolo napísané, tu môžete si nahrať váš hlas. Tam som stiahla moju mamu donútra, áno, tam musíme ísť a ja tam musím niečo nahrať, tak to sa nám podarilo. To bola vtedy taká mekká, gumená platňa. Tri piesne detské som tam nahrala, asi takto to muselo asi znieť. Ale som milého česa myši bál, pre nešťastné myši k nám nechodieval. Chytla som ho za ručku, vyviedla ho na ľučku, milý môj, tu mi stojí myši, sa neboj. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme vám, že ste prišli pri tom všetkom, čo máte pri vašich všetkých možných aktivitách. A tohto aniela vám dávame na pamiatku našej relácie, aby vás ochraňoval pri tých ďalších vašich cestách po svete, na koncertných pódiach, aj doma s vašimi najbližšími. Ďaká a všetko najlepšie. Ďakujem pekne. Ďakujem.